Ja som dnes reprezentovala občianske združenie Hana na trhu mimovládok dnes v Košiciach ako posledný deň kampane 16 dní aktivizmu proti násiliu páchanému na ženách. Pre SFM je trhovisko ženských mimovládnych organizácií príležitosťou prezentovať svoju prácu a pre nás je to o to cenejšie, že sme mali možnosť osloviť priamo našu cieľovú skupinu a to sú stredoškolské študentky a študenti. Snažili sme sa vlastne sprostredkovať odkaz študentom celej kampane, o tom konečne hovoriť o téme násilia páchaného na ženách a hlavne robiť osvetu medzi mladými, pretože vieme, že násilie páchané na ženách hovoríme aj o násilí medzi mladými ľuďmi, medzi mladými ženami a mužmi. Bolo pre nás zážitkom naozaj odpovedať na konkrétne otázky a mali sme možnosť vidieť, ako naše projekty oslovujú. Či fungujú alebo nefungujú, či sú pre decka zaujímavé alebo nie sú. Pýtali sa veci ako napríklad, prečo žena neodíde, alebo kam by mohli zavolať, ak niekoho poznajú. Jeden chlapec sa ma spýtal, ako sa má správať, aby sa nesprával násilne. To bolo veľmi zaujímavé. V rámci trhu sme mali 4 stredné školy. Mnohí z nich využili aj možnosť odfotiť sa s tabuľkou Hovorím nie násiliu a tak vyjadriť svoj postoj k tejto téme. Celé to bolo vedené interaktívnou formou a mladí ľudia sa mohli pýtať, aké veci by sa chceli dozvedieť. Naozaj dnešný deň bol pre nás veľmi zaujímavý aj v tom, že sme zistili, že naša robota má zmysel a skoro všetko, s čím sme sem prišli, si našlo svoje miesto.